ja vás opäť pravím, po dlhom čase ja som Rogam a je tu zase, ako môžete už vidieť jeho menovku, tuto presne za mňou, tak to teraz, tak teraz presne cez moju hlavu, cez moje oči. Predstav sa. No hľadáte, jak sa volám, presne no. Je to, že obracenie je to obrac. Bez toho, aby si im to povedal, tak oni to nebudú vedieť. Dobre, tak sa predstav, vole, ne? No však ja som Karbo, čaute. Čaute, ahojte, ne? Ahojte. Hej, tam sa spawnul zombie vnútri. Ja ti hovorím, že sa tam spawnul a ty. Však ma zabil. On nebol vnútri, on bol hore. To si dvere. Ja si tam presne skôl. Ale jak sa tam mohol spawnúť, čak tam je oné, halfblock. Počkaj, ale ten halfblock, neviem, to berieš, to sú staré verzie Minecraftu, ešte modované, to nepochopíš ani dabo. Toto je táto obúda tu. Takže v dnešnom dieli, ako si môžeme všimnúť, robíme elektrický jetpack. Jetpack, ne? Áno. Jetpack. Jetpack. Electric jetpack. A k tomu budeme potrebovať Advanced Circuit Bot, čo je toto tu. Budeme potrebovať rovno dvakrát, čiže radosť robiť. A Batbox. Glowstone. Čiže Batbox to je jednoduché princíp, ale samozrejme, že bude to... Ako debil som si nepripravil copper kable a to bude troška na tvrdo. Ale nevadí. Ja si myslím, že to je fajné. To je ináč fajné. Ja si tiež myslím. Teraz si zoberiem nejaké jedlo. A ako vám môžem odkážať chat, tak je tu zase, že si gimnul glowstone, čiže vám mohol dojsť, že už to natáčame hneď po sebe. Áno, pretáčame. Len tak, aby ste sa potom nečudovali, prečo mám nagivovaný glowstone. Jak sa čudujete stále, prečo mám nagivovaný glowstone, ktorý pri sebe nemám, tak si pozrite minulý diel. Presne, tam bude, kde bude popise a bude si tam ešte. Popise nebude, bude na našom kanále, to je jasné. A tam sa bude... Už máme partnerstvo, tak môžeme vyhádzovať linky. Môžeme. Tak bude tuto presne teraz, takto ako je Karbová hlava, tam bude jeho link, ne? Tuto bude ten link. No presne tam. Presne. Ešte stále hovorím presne. Prečo mám u sebe dvakrát? Ja som to chcel rozdeliť a rozdelil som si to v inventári, ja som to vyrobil. Čiže ten electric jetpack, takže ideme vyrobiť, čo budeme potrebovať, začneme. A bude to asi. Predstavujete by sme mali na čestke lapis lazuli. Hádem som toto. Čiže koľko má lapis, má 800, to už som prehnul. Tam preč za golden dot. A tam ten golden dot, lebo tu má veľa. Takto. Creeper! Zabí ho. Ide k tebe! Bum. Dobre, tak tu máme dieru, uprostred skyblocku. Hej, to bol trvalý zdroj vody. Nechaj to takto, to vyzerá pekne. Vodopádnik, aha. Sniper 1, Sniper 2, Sniper here, a neviem čo. Prečo má najmenej MCček z tohto? Má všetko rovnako, kurňa fix. Tam ešte toto dám. Čo tam robím? Počkaj, ja nemôžem, kurňa, ja chcem lapis. Niečo to. Poďme tam toto, ja spavím to naspäť a zistil som, že to budem takto. Tak. Dobre, poď. A mám hotovú krásne lapis. Teraz glowstone. Ale to je zase fuel, dá sa ničí. Fuel. 384. Vlastne áno, to je fuel, dá sa mi, čiže musíme toto všetko teraz vybrať. Tak. Hej, pochváľam. Máme to tak, mám glowstone dust. Glowstone dust! Kvalitný glowstone dust! Čo je kvalitné? Glowstone dust. Glowstone dust. Refine iron máme. Refine iron. Yeah, refine iron. Čo mám? To bol tvrďacký hlas. Hej, ty si to urobil luxusne teda. To musím uznať. Teraz... To je luxusne. Teraz tam je vidno tu ten škaredý barák, čo si stával ty. Teraz si namožíme lapis lazuli.
6 lapisu máme už. Ok, koľko budem potrebovať? Jad. Nie jad, ale jet. Nie jet, ale jetpack. Budem potrebovať, áno, to nebudem potrebovať, toto budem potrebovať. 4 lapis lazuli, čiže takto. Spálim, rovno. Spálim. Tak, diamanty. Budem potrebovať samozrejme glowstone, to budem potrebovať vyššie. Spočítame si, koľko budem potrebovať, takže raz, 2, 3, 4 a dvojnásobek je 8. Akurát, to som dobrý. Takže máme naspäť diamanty. Tak. A potom ešte redstone, ktorý mám pri sebe a na elektrický obvod kable. Čiže Cooper. Super. Sheldon Cooper. Nie, Sheldon Cooper. Čiže idem si to vyrobiť. A ja ho mám pri sebe. Vtedy keď som klikal, že čo si že by som tam dal preč, tak som si ho vyrobil. Ja som dobrý, ja myslím dopredu. Beriem si ho rovno celý ten stack, myslím si, že ten sa nestratí. A teraz si budem musieť vyrobiť, neviem, ako to volá. Teraz už, to bude ešte sticky resin, neviem, si to číta. Sticky dynamit. Dynamit, to je zaujímavé. Obsidian stick, počkaj, obsidian stick to je, čo si nevyrába. Obsidian stick? Ja som myslel, že to by mohlo byť hento, vieš, že ako normálne, že sa bude vyrábať a bude to len obsidianovú hento, ale bohužiaľ to tak nefunguje. Vyrábajú sa z toho len 4 peniazy. Čiže sticky resin 24 MCčok, nemám ho náhodou pri sebe, nemám, taký dobrý nie som. A zase budem potrebovať raz cane start. Zas? No, bohužiaľ budem, lebo som zistil, že to sa nedá pracovať, dokým nemáš cane start. Sticky resin, dúfam, že to je normálne, počkaj, čo má 20, to má koľko, 32, to má 14. Zas nemám z toho. Nejako... Tak, už to tu mám, takže to mám. By si mi mohol spraviť tú knižku, počúvaj. Áno, tá knižka má asi nejakých 1 000 000 MCčok. Neviem, ak sa volá. To je ona, hedy? Nie ona. Nemá nejak sa volá, to je niečo alchemy, alebo také čo? Áno, toto je ale ona. by si mi mohol aj... Čitnúť. takže stojí 2 Kingstar Omegy, ktoré stoja 25 miliónov MCčok, čiže 3 bodky. To sa dá. To dá, 25 miliónov MCčok, to ani nebudeme mať dokonca. Možno keď zabijeme draka a budeme mať Ender trapku, tak potom z tých Ender Eye, či jak sa to volá, budeme mať veľa MCčok, ale to sa máš tak moc do budúcna, to sú tak 2-3 diely do budúcna, na tú Ender trapku. 2-3 diely? Ty si nejaký optimista, počúvaj. Ja viem. Tak tam spálim tam toto. Ja vyrobím si čo najviac tých sticky resinov a 16 som ich vyrobil. Ja si myslím, že budem potrebovať oveľa vyššie, ale nám strašne veľa melónov. Ja som si teraz upratal inventár, som dobrý. Slepičky moje. Všetky melóny spálim. Vyrobím si sticky resiny, bum. Tak, stack, skoro stack. Bez 4 stack. Enderman, to tam, no, nepoďme. Ja som sa otvoril dvere pred nosom. Táha do ryti. Ja sa ma chcel bojím. zbiť, zabij ho, hajzla, ma chcel zbiť. Pomstí ma, hej. Teraz, bohužiaľ, musím dať teraz vypáliť tie sticky resny, lebo vypálené nemajú MCčka, čo nedomyslím. Padol, haha. OK, ja padol. A myslím si, že dokým spálim toto, si vyrobíme niečo dôležité. Neviem čo, ale uvidíme, jetpack. Že refine irony, badbox, ja to potrebujem, copper cable, bohužiaľ až 4. Čiže tam nemôžem vyrábať nič. A toto potrebujem tiež copper cable, no bohužiaľ. Tak zatiaľ si robím project table, sa mi bude pracovať lepšie, že áno, Karbo. Komentuj to lepšie ako... Zase meleš len ty. Čo? Zase meleš len ty. Ako čo? Nič. Keď nepočuješ, tak to je dobré. Dobre, okej, to sa nehádam. Čiže budem potrebovať jednu čestku. Drevo nemá, lebo som s ním padol ako borec v minulom dieli. Takže takto, do čestku.
Som si zvykol na ten nový, nové crafting v tom novom Minecrafte a to sa ťažko ušťuká. Úplne náhodou. Čo to bolo? To zase niečo to bolo? Čo ďalej? Ty môžeš vykraftiť ono. Čo? Vypekaš ono. Ty môžeš vykraftiť sapling. Sapling? Aký sapling chceš? Nie, ja len tak, len či nie sme v prdeli. No môžem všetko. Neboj sa, veď nie sme prdeli. Nie sme prdeli. Lebo by sme nemali nič. Tak toto bolo? Tak. A tak, ja môžem aj samotný drevo vykraftiť. Mám všetko, neboj sa, ja som borec. A project table. Myslím si, že zatiaľ začnem takto. Funguje takto, si myslím, že funguje. Dúfam. A ja robím si rovno ešte jeden. Hej, toľko práce s nejakou blbosťou. Ale áno, nemusí sa bať. Môžeš zatiaľ komentovať, čo tam zabíjaš tých pavúkov, či kedeho. Ja nič nerobím, ja len tak sa prechádzam. Jaj? Ale videl si ten nový snapshot? No, Minecraft 1.7.0. No, skôr snapshot ešte nie. Už je? Vyšiel snapshot už. Vyšiel? No, ja snapshoty nehrávam, ja hrávam len. Ale či si ho videl, ja som sa te nepýtal, či si ho hral. Ja viem ako bude vypadať. Som si pozrel kliprový. Ale to zmení Minecraft. Ja viem, ako bude to pripomína to strašne modovaný Minecraft, ale mne to moc nevadí, ak sa prizná. Ale to je ináč epické niektoré tie veci. Tak to boli... Tak. A vieš čo? Vieš čo spravíme? Čo? Dnes keď to vidie, tak spravíme let's play. Čo ty na to? Na čo let's play? Na Minecraft 1.7. Že myslíš ako, že budeme my dvaja točiť Minecraft 1.7? Áno, single player. Single? No. Tak nie, multi. No tak ty vole, som sa zlákol, že my dvaja budeme točiť single player, no ty si borec. Ty si borec, tak sa hovorí. OK, čiže mali by... Ale áno, alebo nie? Môžeme, kľudne, to nevadí. Diváci, môžete sa vyjadriť, napíšte do komentov. Áno, jasne. Jo. Tak, máme káble. Máme káble. Takže teraz, jak sa vyrába tie batérky. Co? Nepotrebuješ nabiť? Potrebujem tin. Lol. Tin nemám. Tin musím asi namnožiť, som nedomyslel. Koľko má ten náš krásny tin MCčok, 256, máme tu 26, to je veľký rozdiel si myslím. Neviem čo spálim, no spálim toto meso. Ešte tak poď. A máme tu tin, krásny tin. Normálne tu zahraje u srdca, keď povieš slovo tin. Fuck! Povedz slovo tin. Tin? No, že sa cítiš hneď lepšie. Čože? Že sa cítiš hneď lepšie, že? Keď si to povedal. Jasné. No. To hraje pri srdcu. Neviem, či nám 29 bude stačiť, ja sa mi počítať nechce, potrebujem 6 baterek potrebujem. Čiže potom budem potrebovať ešte bedbox 1. Čiže potrebujem 9 bateriek. A 9 bateriek, na jednu baterku potrebuješ 4. To je ťažká matika, tak ja spálim jeden dia. Nie, všetky! Á, vlastne dobre, takže dobre. Tak som spálil teraz 3 namiesto diamantov. Za zlaku, aby som spálil všetky diamanty. Ja som debil, na to som... Počkaj, poď, dobre, takže takto vyrobíme si stack pinu. A dám sem takto naspäť diamanty. Tak, dobre, konečne som to nedojebal. Budú rásť, one? Koho? Tie sticky, tie one, prdeli, tie blbosti. Keď je iba dvojstrom? Ja budú, neboj sa. Čiže nahážem všetky tieto itemy, čo potrebujem dotiaľ na toto. Tak. Koľko si môžem vyrobiť až 4? Až 5, tak. No takže ja som musel vyrobiť vyše kablov, takto, tak. To stačíš, tak, myslím si. Tak. Krásne, to si to beriem jeden. Tak, zase vyrobíme ďalšie baterky, neviem koľko ich potrebujem, ale hodne. Asi hodne. Tak. Inak tuto pozadí iba ešte vidieť Karba ako pekne záhradničí. Kvalitný.
Moc sa zase nevyjadruje k tomu, čo robím, lebo tomu nerozumie. Počkaj, čo sa nedá stakovať? A dajú. To dalo, že čudne to bude. Čiže by sme mali, že sem, 3 a tady. A ešte asi ďalšie Cooper cable. Cooper? To nie je Cooper. To nie je Cooper, vieš o tom? Čo? To nie je Cooper. Cooper. Kopa. Cooper. Kopa, bitch. Cooper cable. A yo, man. Ja, bitches. A nemám drevo. Mám všetko okrem dreva. Vlastne, že tam dám, bolo po dvakrát do dreva, no už to tam tak. Krásne. OK, takže bedboxy máme 3, jak som chcel. Jeden si takto schovám do inventára, ďalšími dvoma idem pracovať. Teraz tuto boli tie recept, v tom recepte bolo zase že v strede. A my ideme robiť teraz zase elektrické obvody 2. Ale najprv tie základné a potom až advanced. A mal by som mať káble na to? Mám asi. Tak, 2. Takto. 2. A 2. Ale. Čiže takto. Čo mi to tak trvá pre boha baky? Ťažké na pochopenie, chápeš? To toľko zložitých receptov, možno to bude teraz troška nudné, lebo neviem, možno som mal robiť to craftenie za kamerou, ale to je jedno. To je jedno, Dobre, tak som to drbal. Ten glowstone bol takto asi. Tak to bolo redstone, takže, že áno. Áno, dva advanced setkový tým mám hotové. Ja budem robiť beatbox, hej? OK. Rob, dávaj. A ja som zabudol za tú hudbu. Áno, počkaj, začínam. A ide to. Čo? Teraz je hudba. No dobre, to si zabil troška rýchlejšie, teda troška vlastnejšie, hej. Však už ide, nepočuješ ju pozadí? Ja aj teda, akože mám zapnúť ja. Čo ti to došlo? Ja aj to, nie, to už, to už ty pridám. to akože ja začnem beatboxovať a ty to vlastne nepodpúšť. Ja aj tak! Dobre, nie. To je to tak dlho chádza, počúvaj. Jo, ja som kvalitný. Čiže ja si ten bedbox hodím sem. To som nechcel. To je jedno, si myslím teraz, nebudem napájať žiadne prístroje a napojím takto generátor vedľa toho. Budem kúžiť na chvíľku asi uhlí. Nič nám nezbýva asi. A už som si lahnul do postele. Giving Rogam SVK sam 89 do zátvorky glowstone. Fuck! This shit. This shit is bitch. Čo? This shit is bitch? Ako to sú samé nadávky, tyže ja si tomu rozumiem, nie? Chceš taký, akože nemusíme podceňovať, ja som dobrý v angličtine. To poznáme. No jasné. Hlavne keď sme hrali poker. Na hodinu. Jaj, no dobre. Uprostred hodiny, to bolo ešte na základke. Uprostred hodiny na základke tam prišiel tento tu ešte s jedným kamošom našej triedy. A hrali sme s nimi poker. Oni ho už možno poznajú. Asi nie, nič sme s nimi nedotočili. Možno sa mi zaspomínali. A tak nespomínali mi. V prvých videách, ale do preboha pozeral naše prvé videá. Boli také sračky, to boli také šity. A teraz akorát som osvietil, ne? Vršek. A teraz máme ešte väčšie šity. Ja som asi 5 minút rozmýšľal, čo som chcel urobiť a potom som si chcel vykraftiť uhlie. Vykraftiť uhlie? No. Vyrobiť teda, to chápeš. Dáme charcoal. Dáme charcoalový, charcoal. Tak. Dáme 16 charcoalu. Charcoal. Teraz ho namnožím, spálim jeden dia. Spálim 2 dia, rovno. Jo, 1 500 toto. Ty vole, ale ako si nám to zmizlo, takže to bol nejaký bug, či čo? To je jedno, Číčo. Číčo, teraz podám.
Takže po menšom strihu zase sme tu back a už som si aj nabil naše jetpacky. Ako krásne môžete vidieť, tak náš ostrov sa tu zaostrieva. Hej, tam je nenačítaný čangek medzi tým. A mňa vidíte? Vidíte ma? Áno, vidíme ťa, ako tam padáš. Si totálne... Ani počkaj. Je to torčka, ja som si myslel, že ty si torčka. Čo? Ja som si myslel, že toto tu si ty. Dobre, keď sa otočím, tak to počkaj, si dám F5 naspäť. A idem tuto na back, tuto ku karbovi. Vypnem si hovorno. Ja už tam nemám skoro žiadnu energiu. To je náš rýchlo žere. Ešte polovicu. Skoro som zrbal. Tak ty si prvýkrát si nabíjal, ty si nehajzel taký špinavý. Jo. Tak, krása, pristanem tak. Dobre, to už hádam konec, či? No, to je konec. Jak sa mám Troška mi vydať? to prepásli tým Hej. krafteným. Čo? Troška mi to prepásli tým krafteným. No. Takže... Teraz Iba tak sa vám... kraftenie vlastne? Čo? Celý čas bolo iba kraftenie? Dá sa tak povedať. A nie, dosť sme tam kecali a blbí. Občas. No jasné, ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like. Prípadne odber, koment, všetko, čo je pozitívne. Ak sa vám nepáčilo, dajte si tam kľudne dislike. Povedzte, čo nám sa vám nepáčilo, my to opravíme. No jasné, čaute. Čaute.